Над обидовима. Jo. Idu asi tá ďalto. Možno. Jo. Sú tu minimálne dvaja. Traja sú tu, štyria. Boha, sem poďte, ty kokos, tu sú. Tu sú. Paráda. To je paráda toto. Pozor, pôjdu zo zadu asi. Choďte tam, Milano. Žiješ? Tak tam pozor, dávaj veľký pozor. Pôjde tá ďal asi. Dobre sa kry. Ja budem držať tieto dvere, ale... Lebo ja vidím tie one. Dobre. Yes. Dead men tell no tales. Contract fulfilled. Transferring crypto funds now. Já jsem tam přes ty tvoje záru vůbec neviděl, čo, 04?